z boku, kto ponúkal racionálnejšie východiska z toho celého, ak vôbec niekto? Bohužiaľ, nikto z nich nehovorí o skutočných príčinách krízy, ani u nás, ani vo svete, a pokiaľ nebudeme riešiť skutočné príčiny krízy, tak sa dosť ťažko dopátrame východisk. Na druhej strane, by som povedal, každý si chváli svoju stratégiu, ale uvidíme, ako to bude ďalej. Hej, hovorilo sa, že je to alchymia, že neexistuje univerzálna poučka, aj keď v tých silných veľkých ekonomikách spomeníme, povedzme Nemecko v Európe, Ameriku za oceánom, sa už javia také moduly, ktoré možno by boli tým receptom, a je to v prvom rade, že si stabilizujú finančný sektor, potom vybrané odvetvia, zabezpečia príjmovú stránku verejných financií a ako štvrtý krok v tomto module sa useknú také netransparentné toky peňazí ako rôzne transfery, obstarávania, prevody do daňových rajoch. Zdá sa, že toto by mohol byť ten modul na recept? Poprvé, všetci si na základe veľkosti týchto modulov uvedomujú, že tá kríza nebude končiť a že tie úvahy o tom, že už začne oživenie, sú chybné. Po druhé, je jasné, že tieto moduly majú svoju gradáciu. Ak ste chceli riešiť financie, bolo treba naliať peniaze. Potom ste chceli zachrániť tých kľúčových zamestnávateľov, držali ste automobil priemysel. Dnes už aj americká a nemecká administratíva pochopili, že musíte udržať rozpočet, a ak bude kríza dlhá, musíte mať peniaze na balíčky, sieťovky, iglitky, opatrenia a tak ďalej. Preto musíte vytvoriť zdroje. No a dnes, otvorene povedané, keďže podniky sú v dosť zlom stave, tak musíte siahnuť na to, čo je netradičné: korupcia, daňové úniky, operácie na hrane zákona a tak ďalej. Jedna drobná informácia: nemecké podniky opatreniami na hrane zákona bez porušenia zákona ročne ušetria 500 miliard eur. Nestojí to za finančný hriech? Keď si pozrieme ten štvorstupňový model, správa sa tu slovenská vláda štandardne, to znamená, zastabilizovala finančný sektor ako krok 1? Nemusela ho stabilizovať, lebo finančný sektor na Slovensku bol v dobrej pohode, napriek na rozdiel proti nemeckému, americkému a inému sektoru, tým pádom mala úspory. V rámci udržania podnikového sektora použila šrotovné, nepoužila priame dotácie, ktoré použila americká alebo nemecká vláda, zase bola úspora. To vytvorilo priestor, pretože rozpočtové opatrenia nemuseli byť tak tvrdé. Pokiaľ niekto hovorí o zadlžovaní, tak bohužiaľ buď nevie, o čom hovorí, alebo je to úplne ináč. A posledná rovina: dnes sme v situácii, v ktorej naozaj všetky vlády budú musieť šetriť. Šetriť na výdavkoch. V tomto to sa ako ohľade, darí našej vláde? No, musím povedať, že zatiaľ je to tak, by som povedal, stredne oblačno. Niečo sa pokúšajú robiť, niečo ušetrili, reálne, ale obrovský blok nie je ušetrený. Sú ináč rovnaké ako vlády Nemecka, Francúzska a ostatné, ktoré tiež chcú šetriť, len nešetria. Ale otázka, ktorá stojí pred nami: a prečo musia vlády šetriť? Balíčky, ktoré poskytli všetky vlády, musí niekto zaplatiť. Bude ich musieť zaplatiť občan. To znamená, ak dnes hovoríme o znížení daní a odvodov, veľmi rýchle pristúpime k druhému opačnému kroku, k zvýšeniu daní a odvodov. Je to podľa vás realistickejšia cesta, že budú ľudia platiť viac na daniach, aby sa saturovali potom iné veci, ako to, čo navrhuje súčasná opozícia, že poďme ešte dolu? Bohužiaľ, šetrenie neuspokojí výdavky, ktoré idú na balíčky. Budete musieť seknúť to, čo je najnepopulárnejšie v politických kruhoch: korupciu, šedú a čiernu ekonomiku. Tomu sa všetci zatiaľ vyhýbajú, od americkej vlády až po našu, ale bohužiaľ to je jediný reálny zdroj, z ktorého môžete získať peniaze. Iná cesta, druhá, je len zvýšiť dane. Ja som na úvod tejto relácie povedala, že v podstate ľudí už nezaujíma tie prekáračky o tom, či HDP plus toľko a toľko percent, ale v podstate len dve veci: či budú mať prácu, a ak ju nebudú mať, tak či budú mať bez čoho kompenzovaní. Pred pár minútami minister Počiatek povedal, táto vláda sa aj o týchto ľudí, ktorí padnú do sociálnej núdze, postará. Máš čoho momentálne? Momentálne áno. Vytvára nástroje na to, aby mala aj... Momentálne máš čoho. Nakoniec nezabudnime, že Slovensko má najnižšiu zadlženosť do všetkých 27 krajín Európskej únie. V tomto hľade 31% z GDP je najnižšia hranina. Máme tam teda určitý priestor. Otázkou nie je požičať si, ale otázkou je efektívne užiť to, čo si požičiate. Práve preto by sa všetky diskusie opozície a koalície mali skoncentrovať na jedno jediné: ktoré kroky urobiť tak, aby sme obnovili tvorbu hrubého hospodárskeho produktu. Pripomínam, skutočný úspech Slovenska nezabezpečili slovenské firmy, ale 21 transnacionálnych korporácií, ktoré vytvorili rozhodujúcu časť hospodárskeho rastu. Sú to tie, ktoré vyvážali svoju produkciu do Nemecka, Francúzska, Talianska a Spojených štátov, a sú to presne tie, ktoré boli zasiahnuté stratou odbytu v týchto krajinách. To znamená,
To sa týka zrejme aj tej odvetvovej orientácie Slovenska perspektívne. Tam vidíme, že zrejme nebola dobrá voľba urobiť to tak jednosmerne na tie automobily. Aké ďalšie tam by boli recepty? Máme 3 nohy, máme automobily, elektrotechnický priemysel a máme logistiku. Ukazuje sa však, že kľúčovými oblastiami môžu byť za A zdravotníctvo, za B školstvo a vzdelávanie, flexibilná pracovná sila schopná reagovať, za C energeticky úsporné programy, zateplovanie a podobne a za D ekologizácia hospodárstva. Ľudstvo neprežije v takej podobe spotreby, akú robí dnes. A v tomto ohľade ekologizácia vytvára obrovský biznis priestor a obrovské možnosti. Chce to jediné. Vzdajme sa časti zbytočnej spotreby dnes, aby naše deti mali prostredie, v ktorom môžu žiť. Trošku mi nesadí tam to menovanie zdravotníctva a školstvo, pretože to sú dlhoročne poddimenzované finančne, podkapacitované rezorty. Ako ste to mysleli? Veľmi jednoducho. Predstavte si, že 25% z kapacity zdravotníctva znamená liečenie pacientov z Nemecka, z Rakúska, z Kanady, Spojených štátov. Technicky robíme úplne dokonalé operácie, akorát cena operácie je 20%. A v tomto ohľade to môže byť rovnaký ziskový priestor ako v Spojených štátoch. Rád by som pripomenul bratom ekonomom, že hlavným rastom amerického hospodárstva nebol automobilový priemysel v posledných 8 rokoch, ale produkcia a úspešná činnosť zdravotníctva. Po druhé, vzdelávanie. Stále sú ponuky vyškoliť časť vysokoškolákov, ktoré chce Čína. Nezabudnite, 180 miliónov vysokoškolských odborníkov, existuje ponuka školiť 3000 ekonómov na Slovensku čínskych. Chce to však prednášky v angličtine, prednášky na špičkovej úrovni a dobrý servis pre tých študentov. Viete si predstaviť, koľko na tom zarobíte? Veď len Oxford na tom zarobí miliardy libier ročne. Chceme sa vzdať tohoto produktu, alebo budeme zase robiť montážnikov Európy za každú cenu? Tak to bola vízia ekonóma Petra Staňka. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Pekný večer. No a čas vyhradený dnešnej relácie sa pomaly naplnil. Tému dňa však pre vás pripravíme samozrejme. Zajtra už sa na vás teší kolega Peter Bielik.